Vítajte, tu je Diamond Man TV a vítam u môjho pokračovania z hry z Outlastu. Rozhodol som sa, že natočím aj druhú časť, aby to bolo zaujímavejšie. No, chcel som vám povedať dopredu, že Minecraft budem točiť, ale budem točiť akože aj iné hry, lebo dostanem teraz. Napríklad Batmana, dostanem Alien Spirator a tak ďalej, nechcete sa prekvapiť. A ideme na Outlast. Neteším sa. Skôr sa viac bojím, než teším. Ja sa neteším na ten súboj z toho oného. Ten chlap, čo má tú motorovú pilu. Joj. No ideš. Toč. Konečne sa dotočil. Jaj. Skončil som tu. No, nie presne tu som neskončil. Počkajte. Ja si asi zapnem zvuky, to je dole. Prečo to není počuť? Zobaczcie. Teraz options. Może, że to wy tu będziecie teraz potrzebować. Joj. Czy mnie jedzie zvuk. Nevadí. Prebačte mi za tie lagy, ale no, to je tak. No, teraz som stal a bum. Teraz je tam wallrider. Teraz som to vyslovil dobre na poprvé. Joj. Aha, a možno, že to nevidíte tak dobre, ale tam vidím kuštík tej krvi, ako že je na tom skle. No, takže si tu moju kamerku. Tak, moju obľúbenú kamerku. Bez tej by som neprežil. Nemám ani jednu baterku. Vás mi to príde. No. Ahoj. Fuj. Jaký nosný síp máš? Môžeš si dať robiť plastiku. Si to počkať? Nie, to si nevypínam. Teraz. Čau. Nemá ruky? Má, bože, som sa zlakol. Ide naspäť. Ja nejde naspäť. A čo ide robiť? Ide sa modliť. Fuj, to je hrozné. Joj, tam bude wallrider, ja to nechcem. Neviem, či to mám záujem. Spomínam kam. No, to budú tí. Už? Nie. Ja neviem, kam mám ísť. Rýchlo. Do izby. Joj. Uj. Je to mozog. Ja neviem, kam utíkať. Sorry, wallrider, ale ja sa s tebou nesmiem zobrať. Nie, ja nie som na duchov. Nie, pomoc. Není tu? Není? Čo nie? Dobre. Už je preč. Fuj.
Takže ideš rezať, aby si čo robil dobrú polievočku s kuracím mesom alebo ľudským a tak ďalej. Asi určite na ňom toto nervy robí, akože tie nervy, čo mal. Hele, on nemal na doktorov. Nie, tam bude ten debil, ja budem musieť pre ním utekať. Ja by som sexy aspoň. Som pripravený. Už tam setka. Musím sa rozdýchať. Idem na to. Bež! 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 Neviem kam! Bež! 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 Joj! Bež! Bež! Utekaj! Joj! Mám to za sebou. Celý sa ten krik, ale kebyže vás mi to nahádia. Tam je ten človek s tým povýšen. Neviem, ste videli, tam bolo píše to HD, auto, blablabla. Už natáčam hodinu. Mám nový cieľ, aby som sa dostal do nejakého, ja neviem, jak to mám povedať po slovensku, mám nejaký zápisok. Nemám? Čo to? Kamera? Neviem. Jo, tam je ten idiot. Nemám ho rád. Nie, ty Wallrider. Uvidíte ho za chvíľku, ako ide. A, už mi nehodí líčko. Áno, už. Ja si poškrtám na dlhu. Nič dá? Super. Tak čau, maj sa, užívaj si tu samostatný a čau za večeraček za ty. Že to není Wallrider. Aha. Ja už viem, potom keď budem vychádzať stade to, čo viem už, tak potom bude Wallrider tam. Prepačte mi, že to kus laguje, ale I will help you. Som mi zakašľal. To bolo super. Ešte. Ahoj. Myslím, že to je asi ten, čo tam bol v tých dverách. No. Pripravila na útek. Wallrider. Zase nevládal. Nedostaneš. Nie. Prepáčte mi za tie lagy, ale laguje mi to dosť. Tam utekal, lebo tam bol ten pojašenec. Neviem, prečo mi to tak laguje, prepáčte mi. Občas. Čo to je? Bude harddisk. Prepáčte, bol tu môj oco. Nevlastný. Takže od nejakého človeka, ktorý sa volá Blair Murkothorpe, .com. Že je to dôležité, aby ste akože na ďalší týždeň z nejakého MS, Lisa Park, máte kontaktovať nejakého Lea Dile
rýchlo a musíte urobiť informačný dokument, to je ako toho, ako v tom blázincu, že majú urobiť taký dokument. No, teraz neviem, jak vyskočím, alebo teda tu. Jasne. Nie, už ideme k Jožkovi s pilou, sorry, nekopírujem. Ale viem, ako sa volá. Ja si myslím, že ukončím, že som dosť pokakaný z toho Ridera, takže majte sa krásne a čus!